Katastrofický scenár nie je dobrý a neboli by sme radi, keby sa naplnil, no z našich princípov neustúpime. Takto reagoval Michal Hanzuš na vyhlásenie Igora Nemečka. Bojkot hráčov naďalej trvá. Viacerí právnici nám potvrdili, že v jeho návrhu sú medzery, ktoré za určité okolností voľba nemusí prísť. Pán Nemeček dobre vie, čo chceme. Bolo mu to viackrát povedané, ja som s ním viackrát osobne rozprával. Keby podpísal včera našu verziu, alebo teda vyhlásenie, ktoré je jasné, transparentné a zaručuje, že prídu nové voľby, tak tu nestojíme a nemáme takýto problém. 52 hokejistov zatiaľ na bojkote trvá. Od prezidenta žiadajú prevzatie zodpovednosti za situáciu v slovenskom hokeji. On by už mal konečne prevzať zodpovednosť a povedať, že je tu takáto situácia. Bol som tu 15 rokov vo vrcholných funkciách. Takýto stav toto doviedlo k takémuto stavu slovenský hokej. A teraz ja preberiem zodpovednosť a urobím to, aby boli nové voľby. A to on mohol spraviť a nespravil to. A samozrejme prenáša tlak na nás, že nám stále niečo nestačí. Michalovi Hanzušovi sa nepáčia ani niektoré praktiky Slovenského zväzu ľadového hokeja. Mi napísal, že v pondelok sa mi ozve a dá mi vedieť, či teda v útorok, stredu sa dohodneme alebo nie. A na to mi chlapci volajú, že Robo obvoláva všetkých, že teda čo idete reprezentovať, aj keď sám vie, že teda bojkot je vyhlásený a chlapci sa jasne vyjadrili vo vyhlásení, teda, že reprezentovať nebudú. A takéto tlaky sa nám zdajú, hlavne takto načasované, veľmi nefér. A tým pádom aj zisťujeme, že teda tá snaha k dohode nebola taká úplne úprimná, ako by sa zdalo. Rozhodnutie reprezentovať alebo nereprezentovať Slovensko je na každom hráčovi. Nikomu sa nič vyčítať nebude, nech sa rozhodne akokoľvek. My chápeme aj chalanov, ktorí chcú reprezentovať aj za týchto okolností. Každý je v svojej kariére v inom bode a každý má iné dôvody, či už osobné, alebo proste také, alebo také. Takže je to každého slobodné rozhodnutie.